Flotsam and Jetsam je performatívne predstavenie, ktoré hľadá fúzie medzi tancom a žonglerstvom a takisto medzi divadlom a performanciou. S Lukásom sa poznáme nejaký čas a robili sme spolu na veľa projektoch a toto dielo vzniklo tak, že nás inšpirovali naše jednotlivé prístupy k umeniu a jednotlivé krafty a chceli sme sa navzájom obohacovať tým, ako tomu pristupujeme a je tam aj taká nejaká spoločná hravosť alebo spoločná vízia toho, čo chceme urobiť. My tady v Cirkeonu zkoumáme dvě takové roviny toho představení. Ta první rovina je to, jakým způsobem se můžeme sejít na tom jako jevišti, jako tanečník a jako žongler, jakým jazykem vůbec mluvíme. Ta druhá rovina se zabývá spíš tématem toho představení a to je Flotsam and Jetsam, název inscenace, což jsou námořnické termíny, které vlastně popisují vyplavené nebo ztracené jako objekty. Čili Flotsam jsou věci, které byly ztracené a Jetsam věci, které byly vyhozené. V angličtině se Flotsam and Jetsam používá jako metaforicky, nejde to jenom jako o ty předměty, ale taky jde třeba o vztahy nebo nějaký emotional baggage a věci, které si sebou jako neseme, nebo lidi, předměty a vlastně máme jako pocit, že v našich životech se neustále něco jako kumuluje a něco jakoby ztrácí a to nás zajímá. V procese tvorby vychádzame veľa z improvizácií a z improvizačných zadaní, ktoré pracujú nielen s týmito krásnymi objektami, ktoré tu máme, ktoré vlastne nepoužívame len ako nejaké žonglerské predmety, ale používame ich ako metafory na to všetko, čo riešime, na všetky tie objekty, ktoré strácame, ktoré púšťame, ktoré nechávame ísť a dokonca im dávame rôzne názvy, rôzne labely, pretože pracujeme veľa aj so slovom a hráme sa s tým, čo to môže znamenať a ako to potom divák môže čítať ako nejakú situáciu. A nemanipulujeme len s predmetmi, ale aj s vlastným telom alebo s telom toho druhého partnera. A to prináša zaujímavý pohybový materiál založený na iných formách kontaktu, ako sme naučení napríklad v tanci, alebo ako sme naučení v nejakom žonglerskom krafte.